Čo by ste povedali na adresu možno občanov všetkých, ktorí sa rozhodujú, či ísť alebo neísť do toho sobotnejšieho druhého kola, v ktorom sa rozhodne aj v Trnavskom kraji o tom, či v nadchádzajúcom štvoročnom volebnom období bude županom Tibor Mikuš alebo Jožef Bereni? Čo sa týka druhého kola, myslím si, že by sa mali naplniť papierové predpoklady a Tibor Mikuš by mal obhájiť mandát. Samozrejme, závisí to od toho, či občan túto sobotu, áno, 23. si nájde čas, nejakých tých 20-30 minút a zájde do tej volebnej miestnosti k tým urnám a hodí tam ten hlas. Treba si uvedomiť, že občania dole na juhu sú disciplinovaní a keď tam toho svojho kandidáta maďarskej národnosti majú, áno, tak cítia takú určitú nutnosť, občiansku povinnosť a hrdosť na neho a idú k tým voľbám. Ja by som týmto chcel vyzvať aj našich spoluobčanov, nielen v Holíči, ale v celom Skalickom okrese a vo všetkých okresoch Trnavského samosprávneho kraja, aby tiež pocítili hrdosť, že kandiduje Slovák a napriek tomu, že máme veľmi dobré vzťahy, nielen so stranou maďarskej koalície a so všetkými poslancami, ktorí z tých južných okresov kandidovali a boli úspešní a vždy sme riešili veci nie politicky, ale pre kraj, ale myslím si napriek tomu všetkému, že keď je tu pomer tých občanov a obyvateľov v Trnavskom kraji 3,5:1, že by ten župan alebo predseda samosprávneho kraja určite mal byť občan slovenskej národnosti. Tým by sa vyjadrila tá proporcionálnosť rozdelenia tých národností majorita versus minorita. Čiže nikdy by sme neotvárali, ani by som si nedovolil otvárať nejakú slovenskú alebo maďarskú kartu, ale myslím si, že takto by to malo byť. A preto poprosím a požiadam všetkých spoluobčanov, aby prejavili tú občiansku zodpovednosť a v sobotu 23. novembra 23.11. si našli ten čas a išli k voľbám.